Ahojte, tak dnes nové video po veľmi dlhej dobe, si myslím. Ukážem vám, že čo mám nové. Jak môžete vidieť, už je aj, tak už sú teda aj spravené stierače. Vagón, ten mám uložený na podvaloch. Podvozky som s ňou vytiahol. Z hľadiska toho lakovania tých podvozkov a brzd. Zároveň som hneď spravil aj tú rekuperáciu vzduchu vo vnútri. Tie sa nachádzajú nad podvozkami. Tu je aj filter ako kabínový. Pôjdem vám ukázať aj podvozok. Jeden už je nalakovaný. Druhý ešte spravený nemám. Znútra to mám v podstate dokončené už. Na tejto strane musím dokončiť tú vzducharinu. Potom, čo sa týka aj schvaľovania vozidiel na ministerstve dopravy, dostal som tam, alebo poslali mi nejaké podmienky. Z jednou je aj tento tachometer. Tento som si dal zrepasovať. Kvôli veľkosti ho budem musieť namontovať sem, tak toho tam budem musieť spraviť dieru. Sem ho namontujem, môžete vidieť, má aj 0 km. Tak aspoň budem vedieť aj koľko kilometrov sme najazdili. Tu je aktuálny čas. Môžeme počuť, jak tyká. No, položím ho. Tu vidíte, že keď aj prípojka na brzdy. Aj tie stierače vám môžem ukázať. Rozmýšľal som, že tam dám ešte aj regulátor, aby som ich vedel ovládať, teda vedel, aby išli pomalšou rýchlosťou. Túto kabínu, druhú, som jak tak už počalúnil, no neviem, či to videlo, to je čierne. Táto strana nebola. Stierač je zvonka. Pred asi, koľko dneska je nedeľa, pred týždňom sa mi podarilo zazohnúť tento pluh. Už je
doškriebaný aj pokrývaný. Budem si musieť volať čo spraviť. Takže tie podmienky, čo sa týka rušňa, mi dali, musím tam namontovať tie tachometre do jednej a do druhej kabíny. Potom zapojiť ručnú brzdu, lebo tu nemám ešte zapojenú. Inak, čo sa týka rušňa, už dá sa povedať, ani nič iné nebolo, bo ostatne všetko mám doriešené. Ale čo sa týka vagónu, nemôžeme, tuším, tam bolo prekročiť 20 km za hodinu s vagónom, lebo keď sa prekročí, už musia byť dvere elektricky blokované. Ale to my ani nechceme prekročiť 20 km za hodinu. Takže to len mali tam oni, tuším, podmienku, že otvor na nastupovanie musí byť, aby som neklamal, tuším 1200 na 1800. Nie som si teraz presne istý. Tak to som im písal, že keď je 800 na 1200, či to nebude problém. Lebo tie podmienky majú aj v podstate zvláštne dráhy, aj tuším, električky sa do toho zahrňajú, takže tu by mohli spraviť výnimku. Lebo nie je to až také malé, že by sa to nedalo nastúpiť. A čo sa týka sedenia, takže aj keď nohy dám takže uvidíme, ako dostanem odpoveď. Tu sú sedadlá všetky. Tieto mám vybraté, lebo tam ešte robím tú vzduchotechniku na tej strane. Ja vám ukázať ten podvozok. Tento je len vybratý, tento brzdy nemá, toho mám len prekrytý, aby nehrzavel. Ale tuto tento už nalakovaný. Aj s brzdami. Sem ide brzdový valec, tak toto je, sem to je odbrzdené. Brzdový valec tlačí na toto, to zatlačí, tuto z vrchu to je vidieť, tak to odbrzne, tak to zatlačí a cez túto páku to ide aj k týmto druhým brzdám. Tu sa dá nastavovať vzdialenosť, keď sa budú drať brzdové špalky. Toto je vôľa.
trocha upískalo od gurtní, čo to bolo prigurtňované. Tu sú namontované už aj dorazy, prúženia. Dúfam, že tá farba nebude hore na tých brzdových špalkoch, keď aj tak obhorí trocha. Neviem, či viacerí sa to ma pýtali aj na toto. Neviem, či to je na tom videu vidieť. Toto je do kužela. Tento priemer je o 4 mm menší ako tento. A tu je aj rádius. Tu je vlastne stredový čap a tie bočné stĺpiky. Takže zatiaľ takto, myslím, že o 2 týždne by už mohol byť aj druhý podvozok a môžeme vyskúšať prvé brzdové skúšky. Tak zatiaľ ahojte.